No, poďme na to. A Petr tu je? Honí bod? Či nie? Neviem. Predseda. Medzi menami nám ukazuje iba nás. Len teraz neviem, kto je Ačko a podobne. No to až na mape podľa farby. Jediná šanca. Aha, víš, to je pravda, to je pravda. Ten si musím zúhnuť. Áno, jasne, dobre, díky. Lebo jeden z tých Ačkarov, či A+, tam bol, má speed sensor, vieš, čiže to je, keď som pozeral profil, tak tam mal samé diskvalifikácie. No čo, šetriť a inak som sa možno mohol jebnúť asi aj do Bčka kategórie, lebo tam tuž neviem, či vôbec niekto je. Nikto. Ak sa neprihlásili pred koncom, tak nikto. Žasný, my sme si nebrali body, ale zase neviem, ako je to v tejto racing kategórii. Ono zohľadňuje, Či sa viacej. ani nie až tak úplne, že iba výsledok, ale aj akých si mal superov, aké mali racing score a podobne. Čiže takže môžeš skončiť aj 10. a dostaneš väčší nárast, ako keď vyhráš závod, kde budete len traja. jasné, tak to sa viacej toto platí. Podľa všetkého sme sa táto skupinka už dotrhli a vybavené. Keď som prestal točiť, ja to som bol vzadu. Čiže koľko brán budeme mať? 1, 2, 3 pavráty získame. Dobre, to si Tretí až cieli. Teraz máme prvú bránu pred sebou. Potom na minimape vidím ešte dve. Jo, to je tiež pravda. Ja som si túto prvú Je to nevšimol. pier. Teraz 50 metrov pred nami. Hej. A tam pôjdeme cez ten most. Jo, tam aj je späť. to do 3-4. Takže tam sa oplatí pierko. A Tá skupina nás dolepí, podľa Ideálne. mňa. no však nech nás dolepia, ale investujú dosť. Jo. Za mňa by bolo fajn, keby sa to dolepí. Jo. Lebo keď sme táto skupina, je nás tu 14, dvaja odletia Jasné. a necháme ich odísť. To sa mi stalo na Creed City, asi 3 preteky dozadu. Keď sme boli nejaká skupina, neviem či 12, Jo. dvaja Dáni tam boli, ešte písali, že aké je to nudné, furt boli na špici. Aha. Potom sa traja otrhli na konci a vôbec ich nesťahovali. Jo. V poslednom kole mali neviem, 8 sekúnd. To piče. A pekne spolupracovali vpredu. No jasné. Tak ja som využil ten kopček, sa išlo v smere hodinových ručičiek. Tam som ich stiahol na 3 sekundy do piče. Všetkých som utrhol, ale už som bol mŕtvy. Keby som tam mal nejakého domestika. To sú tie najväčšie Čo by diery, trošku. No. Ale to bol asi prvý pretek po dlhej dobe, čiže tam som ani nemal nárok. To bolo 8 sekúnd, bolo moc veľa. Áno. Ale by som ich ujebal, ale tak ako si povedal, na keby sa nehrá. No a takto by sa mohol vydať do konca. Počuj, tuto na tejto novej časti v New Yorku sú také metrá, také podchody. Ja viem. A sú tam také, keď vychádza z podchodu, také šípky. No. Ono ti to nejako boostne rýchlosť do... Hej. Alebo ti to simuluje rovinu, alebo... Keby si aj prestal šľapať, tak ťa to vyvezie hore. Dobre, lebo som išiel hore, som nepridával vo výkone a som udržával rýchlosť. Jo. Takže... Už to museli upravovať, lebo to zvýhodňovalo ťažkých jazdcov.
No tak pochopiteľne. Ako nebolo to presne stanovené, ale robili nejaké prepočty. A že keby 60 kg chcel udržať tú istú rýchlosť, čo nejaký 100 kg, tak by musel ešte na tých schodoch dať 1200 W. No opäť. Je na 118. Na časovku je najlepšie, keď časovka obsahuje tie mosty, tak si absolútne vypnúť gradient. Ja to mám vždy na nule. Ja Ako kontrol mám, ja jazdím na ja mám polovici. kontrol zapnúť, ale toto mám vypnuté. Tak zbytočne človek radí, keď nemusí. Tak ja mám kok, vieš, takže. No aj tak, okej. Virtuálne, hej. Áno. To ten Zwift je, neviem, ako tam ti to percento sa zmení, sklon a tak ti prijebe ten trenažer, že... Ja tým, že mám teraz ten Core 2 s tým race módom, tak on má informácie 10 krát za sekundu, čiže aj tie zmeny... To viem, to je... No, čiže ale on sa to netýka len výkonu, ale aj tie zmeny odporu. Čiže tak ako som predtým cítil, že ak to bol brdoček, tak som šľapol predtým a v ňom som ani nemusel, tak to už teraz neviem aplikovať. Aha. Lebo tam už nemám ten 3 sekundový delay. Ja to viem vypnúť, keby som chcel. A takto je to lepšie, reálnejšie. Vieš lepšie reagovať na nástupy. V sprinte ti vieš percentá vatných. Hej. Tak to je dobrá vecička. Akurát, že cez Wi-Fi to padá často, takže som cez Bluetooth našťastie aj cez tento ide. Tak ja som cez ANT Plus a to je tam Jo, útok. cez ANT Plus nefunguje ten race mod, takže. Aha. No zaujímalo, na čo tam útočí pán vpredu. Zelený. Takže niekto je v zelenej skupine, neviem či to dvaja tam sú. A nemám šancu. To je také plýtvanie energie. Ale tých gačkárov tu nevidím. Asi nie, no. Ďaká Bohu. Keby sa tak chceli aspoň na 5 sekúnd otrhnúť. Ja si myslím, že na tom moste sa bude trhať. No, to by mohlo. A to je ďalšia archa. Čiže možno sa Tu tu mám pierko, takže si ho nechám. No jasné, ale že to je, či Či by tam vôbec bol. niekto bude. Hej, to. Táto trasa sa pôjde asi na časovke, že? Táto presne. Nie. Prvé kolo. Nie? Tam je úplne nová trasa, ktorú si nevieš teraz dať. Aha. Tam mi zdalo, že som niečo takéto videl, alebo to bolo možno minulé. To bolo v tomto kole. Bola časovka New-Yorka. Aha, dobre. Tá druhá. Prvá bola londýnska a druhá bola New-Yorka. Jo. Škoda, že nerozmýšľajú, že nedajú jednu časovku individuálnu. Ja neviem, že má 6 v týme, maximum 4 potrebné časy. A tam sa to selektuje. Vidíš, to by bolo možno dobré ako neutrálne kolo dať. Bezbodové. Ako ja som v poriadku s tým, že je to časovka, len nevadia tie body. Nič iné. Áno, áno. Ak sa to prerozdeľuje, tak je to kokotina. Áno, tu sa prerozdelia týmy, to je v poriadku, ale tie body sú na hovno. Áno, to súhlasím. To je... Toto sme sa bavili. Vlastne.
dotiahnem jedného tohto. Poď, inak. Poď, tak. Good boy. Poď. A inak finish som si nepozeral, ako vyzerá, či je do kopca, či je dole kopcom. Tvári sa, že je trošku To bude dole. asi... To je tam, kde sme vlastne štartovali v tých penoch, nie? Myslím si, že áno. Že to je mal byť taký kick. Taký... Asi viem, áno. Čiže rozmýšľam tam, ak by sa oplatilo, tak asi pierku skôr. To je dosť krátke, to bude asi o hrubej sile. Ale áno, asi viem, ktorý to je. To je taký pitchus. Taký kick. Nič, uvidíme. Akurát by ma zaujímalo, že či sú reálne ešte za nami vzadu niekde, alebo sme naozaj len toľký. 33 sekúnd je jeden. Aha, okej. A 42 sekúnd za ním sú 4. Okay. Ty používaš omáčku? Hej. Teraz, akurát dneska som si nastavoval. Ponovom. Toto je asi jediné, čo mi chýba, tie balíčky. Mám tam aj mod, nejaký Zen Master. Áno. A celkom super. Mám tam overlay v strede. Jo. Tam ten typek vpredu niečo podľa mňa vie o tomto elevátore, keď to začínajú sprintovať. Alebo sa si neuvedomujú, že to nič nerobí. Ba, on otrhne vy, akože on ti pridáva výkon, Aha, ale neznamená, je tak. Aha, ale neznamená, že dobre. pôjdeš rovnako. aha, dobre. Keď tam zabiješ 1000 W, tak teraz iba strelím číslo, hej? Tak ti to znásobí, ako keby si šiel 1800. Aha, dobre, okej. Dobre, ale to aj tak nikomu nepomôže teraz. Ku koncu možno, Áno. ak je tu dobrý breakový specialist. Ale to je také zbytočné plýtvanie. Nakoľko to je tento most? 2 Ako? minúty, minúta a pol? Nakoľko to je? Minúta a pol? Neviem, z ktorej strany Dve? ideme prvý. Ale asi viac. Povedal by som, že cez 2. Aha. Ja to ešte nerátam. Percento. Tak tu je segment iba ten krátky. Úplne hore. Od tejto arky to zmeriam. OK, ale už som išiel dopredu. Dobre, 3%. On je trošku prúči z druhej strany, sa mi zdá. Aha. A to je pohoda. 2%, to je nič. Už tam trháme.
No asi do 2 minúty to bude. Dobre, pierko si nechám. Hej, Netreba. tiež tak. Hej. To keď som bol na tom zle, tak OK, ale... To budú lepšie útoky. Nás je 11. Tak rátam aj toho, čo ušiel. Koľko ide vpredu? Nič? Dobre, to chytíme. Cuando oí tu voz, supe que había encontrado el amor. Ven, quiero decirte cosas dulces al oído. Ama, que la vida es corta y no perdona. Canta, que los recuerdos siempre son un viaje. Dobre, toho vpredu si treba potom v konci sledovať, to bude asi náš taxík do cieľa na Francúza, Chambon. Vyzerá, že má energie. Nech si asi mutenutý. Nie som, len mlčím. Ja nie si... Aha, dobre. To už mám pre tých mladých. Jebare leje zo mňa. Takže je to tam. 11 na zvyk. Takže ku koncu každý útok a myslím si, že z tých objazdov to bude také, že treba dávať bacha. Dobre no, 150 vatíkov pod kopec. Tak málo, boha, ja mám 184 priemere. 160. 170. To som až tak zabudol jazdiť a šetriť. Hlavne ja mám výhodu v tom zatáčaní,
No ten Panačík má strašne veľa krát tendenciu ísť na kraje balíka a stratiť draft. Inak toto som neskutočne nasratý. Ten posledný C-čkový pretek, čo som ti hovoril. Tam 90% ľudí malo zatačenie. Jo. Takže ja som nemohol byť takto skrytý v skupine. Áno. Ja som musel byť vždy na konci skupiny, aby mi sa snažil čo najrychlejšie chytiť draft. Áno. Ako náhle som bol predu, tak som ho nemal. Jasné. Čo je takéto piča, čo to je nenormálne. Ako a dosť to zneužívali borci. Viem ti, keď tak požičať, mám tlačítka na zatáčanie. Páto, vlastne nejdem riešiť až takto. Ono v lige je to vypnuté, to je fajn. No dobre, aspoň to, ok, lebo ja som myslel, že to je už všeobecne povolené. Nie, v lige je to stále vypnuté. Dobre, ak niekto zaútočí, tak idem ho chytať. No na to ešte aj za tým elevátorom stále stúpa. Vidím, ja mám minimapu. Je to tam, no, že to... Čo je to nejaký špekulant? Aha. Tak nič. Far from home, we're seeking love. Miles apart, yet a heartbeat away. When stars are not aligned. Na cca polke. 23 minút, čiže 47, 46 celkovo. Prejme 40. Aké máš priemerné laty? 1,85. Ja mám 213. O tom sme sa bavili. Ty si hovoril, že máš 160. V tej danej chvíli som mal, aj teraz idem 140. Ale veď ja som sa pýtal na priemerné, nie na aktuálne. Ja som ťa hľadal aktuálne. Aha, ja som sa pýtal na priemerné, že Nie, to sme sa ako nepochopili. môžeš tak efektívne jazdiť? Nie, to Aha. boli aktuálne. Dobre, takže som nezabudol nič. No kokot, ako môžem mať 160 priemerné? Keď ja šetrím ako kurva. Škoda, že mám tepy vysoké, no ako cítim sa dobre, všetko je teraz, keď som išiel 190 tepy hore elevátorom, ale ako cítil som sa, keby som sedel na gauči, hej, ale tak vystý si ale- vysoké predstavy. ale nie takto, to až keď by som išiel šrot hodinu a No veď, ale tak nemáš sprintoval sa. na jazdenie teraz toho, čo si mával. A do piče ešte maj dopredu. Hej. To sa dajú tiež ako, keby bol koniec, poviem príklad 2 km odtiaľ, to tak aj
tomto zjazde je možno efektívnejší útok ako dole. Keby máš... Ale musel by si byť za skupinou nejakú diaľku, rozbehnúť sa, preletieť cez nich. Ideálne ich chytiť. No, takže šlo by to, no. A ešte vezmi si, že máš nejakých 95 kg. No. Keď bol šprint na konci tohto tunela, tak áno, lebo tam každý, kto by zaútočil za tebou, tak ostatní by sa chytili za ňou. A by mu nestriedali, takže to ti hovorím, že my keď budeme v tom poslednom podjazde, respektíve podľa minimapy, tam budeme dvakrát, ale skôr v tom druhom, tak tam už každý útok, čo bude, tak už bude kritický. Tam sa budú všetci na seba pozerať. A teraz ide červený oproti nám. Tak on musel zaspať štart alebo niečo. OK. Jaká bohu. Možno to je aj Petra. Aj to je možné, ten tam tiež nebol, no. Ale keby to bol Petr, tak by nám ho asi na minimape ukázal toho oranžového, či nie? Asi preteku nie. Ani teba mi neukazuje. OK. Ako... Takže preteku asi nie. No dobre, teraz bude asi taká najťažšia pasáž. Vonku z oného Atlanta. Aj vyzerá, že to je strmšie. Z tej strany. Teraz funguje zatáčanie? Jo. Aha, dobre, čiže na to musím myslieť, ak by náhodou niekto zaútočil a mal zatáčanie. Dobre, niekam ma príde, dobre? Teraz mám pretek, vieš? Púšťaš mi riadnu zimu. Dobre. Maminka ti dá rozprávku, poď. No. Aspoň si videl, ako má náš malý teraz fázu. Zwiftovať, hej? Nie, brieskať, rozsudovať sa. No. Ho to prejde. Poď, budeme. Ale poviem ti, je to o držku o nervy. To chápem. Ani nepomáha, keď ho necháte vyžovať. Nie. Musíš ty byť na ňom kľudne, ale niekedy sa to stane. Keď začína kopec. Jo. Uvidím, ak nebudem musieť, tak pierku nepoužijem. A idem sa toho zeleného držať. Tu sú dva mosty a toto je ten menej prudký z oboch strán. Ten druhý má prúči jeden výjazd. Caught up on the waves. To je niečo Brooklyn.
ten Manhattan je tuším, alebo opačne. Jo. Toto je Manhattan. Čiže Brooklyn je horší. On má tieto popruhové lana, také kocky. Ako z Minecraftu vyzerá. Tak sme hore. On iba si asi dal tak šprint. Hej, išiel po sprinty. A to není bodovačka. Nie, ale dobrá, aj prvý šprint aj druhý. Ľudí sa, tak je to reálny bečkár. Treba nehať vyvetrať sa. Dvaja mínus, ale doliepajú. Hej, to je sekunda. Akurát ich to možno boli, ale prídu. Hej. To je dole kopy, že 4 sekundy, dobre, to stiahujeme. No, teraz sa pôjde dole prvým elevátorom, potom hore, potom ešte raz. Áno, si budem dávať bacha, on bude skúšať ešte. To je oranžový, hej? Oranžový dres. Chandon. Hexagon oranžový. Dobre. Ako podľa mňa by to mohol skúsiť ten posledný odchod, keď sa pôjde. Ale budem dávať bacha. Akože ak niekto iný zaútočí, on podľa mňa pôjde po ňu. Jo. Lebo keby si není sebavedomý, tak by takto nešpekuloval. Toto isté bolo v tom cečkárskom preteku. Tam bol taký najlepší šprinter. Nejaký Slovinec. Presne som videl, že má najväčšie šprinty. Sledoval som ho počas Brtkov, kopčekov, vždy bol prvý. Tlačil 10 metrov pred skupinou. Reku, kámo, ďakujem, že si sa mi ukázal. No jo. No tak aj bolo, no. Fuj. Na to, že ideme hovno, tak priemerné tepy 170. Slabá reggae. No. Slabý výkon, VO2 max nikde. A to pôjde pomaly, ako základ je dobrý, len treba tú látku postupne vyšovať. Ale toto je fakt také, ako to ani sa nedá cečkárským tempom nazvať. 2.4, čiže medzi Máriou a Kokom.
Space partner. Dobre, už nás je iba 10. Takže tu už budú... Tu to bude dôležité. Predseda pozýva na pretek a nakoniec nepríde. Ja ho dojedu. Bola by hamba, keď ho dvaja cečkari porazili. Keď pri tomto tempe. Hej. Dobre, Right. odchod. Máme No, autoslova. social ride so šprintom na tabuľu. Sem tam s takými vrtkami. No HCR. A Brtky sú Trnovo. Kde je Karnové Brdo pre Boha? Aha, už viem do piče, jak to. Na Karlovu myslel. Dobre, budeme vychádzať z podchodu. Ak Hexagonák zautočí, alebo hoci kto. Ešte ten, čo Alebo išiel ak teraz, zautočí... ten, čo išiel teraz dopredu z toho Galaxy, alebo teda Dresma Galaxy, tak aj Áno, ten sa mi niečo celý skúšal závod si. nepáči. Ja viem, ale ten Hexagonák je asi silný. A to je to, že buď zautočí on, Hej. alebo zautočí niekto iný a pôjde za ním. Jo. Dobre, ale tempo odskočil, Hexagonák sa tlačí dopredu. Ak odskočí a pôjdu dvaja, tak je to zlé. Dobre. Už skončil, neťahá.
respektíve aj ťahal, ale ten Pack Dynamic je silný, no. To je tak 3,5 km z chodu. Nemôžem ísť aj dopredu, lebo nemám draft. Tlačia sa obaja dopredu. Dobre. Toto je dôležitý. Sa budú sekať ľudia. Nič. Tam ešte bude jedna taká rampa, taká zvlnina. Keď prídeme do Central Parku. Ideme. A poď k sebe nejako. Brdok. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. Oh my Dobre, kingdom, ste. they forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
GG. Takto sa to robí, doktor Martin. Jedna, dva. Gratulujem. Ako krásny draft si vytil od neho. To bolo lepilo. Ale bolo to tak, ako sme hovorili. Hej, hej. Máš to dúfam natočené. Hej, mám. Pre predsedu. Nech sa hanbí. Piče. Koľko to je bolesť. Som ho predbehol a ešte bolo 300 do konca, reku do piči. Ale je tupec. Hej, hej. Použil draft Áno. a nemal nejakú predse. Tak on Tam zautočil. sa mi vie. On s tým draftom aj zautočil, ale príliš krátko ho využil. No to je to zle. Keby si mal ty draft Áno, áno. a ty ho takto použiješ, tak... Ja som myslel, že to sa končí na inom brdku. Hej, hej. Čo Ja je? si myslel, že to je v tom Central Parku a toto je ten perimeter Á. parku. Hej. No nič, ale tak. A už keď som videl, že som na kopci a 250 reku do piče dokonca. Hej, hej. Ale už som mal náskok, no. Ja som ho predbehol, na chvíľku som trošičku zvesil. A vravím, boha nejde, tak pritlačím. A posledných 150 metrov som už išiel 1,5 W, mi stačilo. Ale na páske bol tak o pol kolesa za mnou, lebo som prestal šľapať. Aha. Ale To nevadí. Druhé miesto je, tak Máme krát. Máme 1, 2, čo? Ale aj keby Ale- som veľmi chcel, že ideme proti sebe, dneska ťa nechytím ani náhodou. Ako, pozri. Ty si, ja som chcel ísť hneď za ňo, Hej, dolepiť dieru. A pozerám, že ty si pekne išiel predo mňa však jasné. a mal si draft. Potom si sa trošku akoby vzdialil o meter. Hej, Ty akože máš draft, nemáš. Tak som išiel iba pre teba. dobre si spravil, dobre. Že reku, nech sa ty zase moc netrápiš. A potom už. Tak pre mňa bol Ešte cieľ bolo 1-2, dano. úplne jedno v akom poradí, ten vyšiel, takže skoko. Porazili sme Ačkara, Bčkara, Petra.